Viete, prečo sa potraviny kazia? Mikroorganizmy, ktoré sú v potravinách, sa v priebehu času množia a rastú, až sa nakoniec jedlo nedá zjesť. Existuje ale viacero spôsobov, ako tomu zabrániť. Sušenie potravín. Pridávanie chemických látok, ktoré bránia baktériám rásť. Zahrievanie výrobkov, kým sa baktérie nezničia, teda pasterizácia. Väčšina z týchto spôsobov ale prebieha ešte pred konečným zabalením potravín, čo však zvyšuje riziko novej kontaminácie. A naviac všetky tieto metódy ničia nielen baktérie, ale aj živiny, vitamíny a antioxidanty. Menia štruktúru a chuť potravín alebo do nich pridávajú problematické látky. Na výrobu ugovej čerstvej šťavy preto používame lepšiu technológiu spoločnosti Hyperbaric. Volá sa paskalizácia a predstavuje ošetrenie vysokým tlakom. V takomto prostredí totiž nedokážu baktérie ani iné nebezpečné organizmy, ako sú kvasínky alebo plesne, prežiť. Ugo vystavujeme tlaku až 600 megapaskalov, čiže 6000 barov. Keby ste sa ponorili až na najhlbšie miesto v oceáne, do Mariánskej priekopy, nestačilo by to. Aby ste simulovali tlak, ktorý pri paskalizácii vytvárame, museli by ste ísť ešte 6-krát hlbšie. Pri paskalizácii si väčšina potravín zachová nezmenený obsah živín a vitamínov, ako aj delikátnu chuť a štruktúru čerstvých surovín, z ktorých je vyrobená. Prebieha totiž v chladnom prostredí bez vysokých teplôt. A keďže sú potraviny ošetrené vo finálnom obale, prakticky neexistuje možnosť novej kontaminácie. Chemické ošetrenie pôsobí predovšetkým na povrch pokrmov. Pri tepelnej úprave, tzv. Pasterizácii, sa väčšinou prehrieva povrch potraviny, aby sa v jej vnútri dosiahla požadovaná teplota, ktorá zničí nežiaduce organizmy. Paskalizácia však prebieha rovnomerne v celom produkte, ktorý je už zabalený. Technológiu paskalizácie vynašli už v 19. storočí. Pre komerčné účely bola ale použitá až v roku 1990. Spoločnosť Hyperbaric je už od samého začiatku lídrom v technológiách vysokého tlaku. Paskalizácia sa používa na ošetrenie potravín a iných výrobkov na celom svete. Je skvelá najmä pre ovocné šťavy, krémy, omáčky, mliečne výrobky a delikatesy. A verí jej aj pán Ugo. Dobrú chuť!